TD Autosport a Lemagi Autoservice vás srdečne pozývajú 7. decembra na Mikulášsku jazdu zručnosti. Tá sa bude konať v areáli leteckej školy Future Fly na letisku v Bidovciach. Podujatie sa bude konať pod záštitou starostu obce Bidovce Pavla Azariho. Zároveň pozývame všetkých súťažiacich po skončení podujatia na Mikulášsku kapustnicu do kaviarne Pošta Café v obci Svinica. Viac info na www.pdautosport.com.